Stále sa ešte nachádzame v Mexiku, pred kamerou mám Veroniku Guľášovú, čo skoro kráľovú. Možno. Možno, ja myslím, že určite. Ako si spokojná s výsledkom, ktorý si dosiahla? Myslím, že si získala prvú medailu z majstrovstiev sveta. Ja som ti takým svojím spôsobom naložil na webe, kvôli tomu, že som očakával získať zlato, aj kvôli tomu, že som videl fotografie z predchádzajúceho obdobia. Čo sa stalo, Veronika? No, ja sama neviem. Takto ja som bola s formou spokojná, no ale ty si tvrdíš na pódiu, to vyzeralo zle a videla som, že to bolo odpálené, ale tak za kulisy, kde je tma, si ťažko uvidíš, či niečo odpálené. Každý vyzerá dobre. Asi tak. Testovali sme 30 hodín, ja som formu nevidela absolútne, som sa snažila, som pozerať troška do zrkadla, no ale kde sa pozrieť do zrkadla, keď sedíš v lietadle 13 hodín, takže nedalo sa to nejako posledovať. Vieš čo, my sme to zažili s Majom Čabalom, keď sme leteli do Toronta, vlastne nám chýbalo 24 hodín. 24 hodín, čiže ten relax chýbal aj tebe, nevadí. Je to... 13 hodín bolo len v lietadle, my sme cestovali do Madridu, to boli 3 hodiny a plus tými prestupmi. Čakali sme na letisko 5 hodín ďalších, 5 hodín, čiže dokopy bolo celé okolo 30 hodín, okolo 30 určite. Lebo sa proste nedá, ja som cestoval rovnako, ako ste cestovali. Takže sám vieš, čo to je. Ako sa ti páčili majstrovstvá sveta v Mexiku? No čo sa týka organizácie, tie prvé dni bol tam strašný chaos, ale neuveriteľný, ale potom niekto to už dostal do taký kompetentnejší, takže už bolo celkom v pohode, no ale napríklad sa báli, že či vôbec sa bude súťažiť, lebo celé to vyzeralo úplne chaoticky. Čiže sme do hotela, ktorý vlastne mal pocit, že ani nevedia poriadne, že koho majú ubytovať, takže bolo to dosť zlé. Organizácia veľmi zlá, to je pravda, ale zase na druhej strane Sám Sandoka prišiel a ešte hovorí chaos, začal odišiel preč, takže keď už Sandoka príde, tak... Ale tie Mexici sa snažili, pre mňa to nebolo až také zlé z toho dôvodu, že mal som tu rýchle pripojenie na internet, v podstate čo sa spánku týka, ja nespím, ale nie som podstatný a podstatná si teraz ty, Kanada. Čo urobíš do Kanady? Lebo predpokladám, že do Kanady by si chcela ísť. No tak dopočula som sa, som veľmi sklamaná, musím povedať pravdu, že do Kanady nejdem vôbec. Boli nominované iné dievčatá, čiže viac menej dosť ma to zarazilo. Pán Matejička prehlásil, že teda berie mňa, pokiaľ budú dobré výsledky a nakoniec teda nejdem. Takže Kanada nebude. No informácie zo Slovenska zatiaľ nemám, tak zistím, že kto je nominovaný. Je to už potvrdené, myslím, že dobre, škoda, tak my do Kanady pôjdeme, budeme to tam mapovať. Verím, že na budúci rok nastúpiš na Európu aj na svet. Verím aj ja. Kvôli tomu, že budúci rok budeš mať poslednú šancu súťažiť medzi juniorkami, tak? Áno, určite sa chystám. Verím, že budem zdravá, tak chcela by som ešte niečo také zažiť aj medzi juniorkami. Vieš čo, ja ti dôverujem, ja ti verím. To, čo som písal na webe, že z priemernej body fitnessky a veľmi zlej MMA bojovničky vyrástla top bikini fitnesska, to je pravda. Budem ti držať prsty aj budúci rok, ja verím, že tie výsledky tie dobre budú pribúdať na tvoje konto, no a presadíš sa aj v tej ženskej reprezentácii. Prajem všetko dobré, šťastný let domov, nejaký odkaz na Slovensko. Sice to video už budeme dávať na Slovensko, ale nejaký odkaz